Je to? Digmore! Nahrava! Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa z hry Surf Game na HUčkovom serveri. Teraz som tu zase s Davidom, ale na jeho účte. Áno. Aspoň si mohol pozdraviť, ty vagabund. Dobrý deň. Veď on je nevychovaný. Áno. Zdarky ti nadával. Čo? Keď pamätáš, čo my sme šprintovali dolu schodami minule a čo on sa vytrepal, tak ty si mi podal koberec a on to videl. Čo? Ty si mi že vraj podal koberec a že on zakopal, že vraj on to videl. Čo? Jasné. Digmore! To čo je to netko slepý? Trošičku. Fakt, ale fakt len, Tak jo nepodal. fakt len trošičku. Chceš uveriť? To je tá úplne prvá. Hej. Ja už som sem ďaleko trocha. Nezašol. Že najlepšia zbraň. Koniec, prehral si! Videl si to, kde som nechal? Zase teda. To je ubohosť! Ja mu je úplne málo nechal. To je ubohosť! Yes! Jo. To zaslúži veľký potlesk, dámy a páni. Áno, lebo to už hodím skoro. Lebo on tu už chcel byť skoro 4 hodiny v kuse, no, vstáva sa niekedy. Tak teraz. So. Hlúpa sliepka, o čo? Ono. Prostý zlodej kužat, prostoduchý. Yes. Jak nič. Na tretíkrát. Na štvrtý? Neviem počítať už. Ja nič. Ubohosť! Každý života. To by som dal jak nič. Pán Koláček. Ja nič. Merlina! Merlina! On porazil Merlina, ľudia, chápete to? Merlina! On si zaslúži smrť. Povedal som Julio a Romea. Ty si ma zakýkol. Že mám smrť. Tak čaká sa tam. Počkaj, ty si dal 2 kritiky po sebe? Ale to sa mi iba zdalo. Škoda, či nemám stále kritiky. Daj mu ho! Daj mu. Doubi mu to, daj. Za nejakú dobu. Videl si to video? Cigánka to už nemohla vydržať. Doubi mu to daj! Doubi mu to daj. Bože. Ale to zdelo trochu divne, keď to povedala. Už mu to asi nie, už to asi nedám. Jeho si som nechal. Ale že to vyzeralo trochu divne, keď... Že to vyzeralo trochu divne, keď povedal, že doubi mu to daj. Trochu divne to vyzeralo, no. Vraj je taká myška, ty si môžeš stiahnuť a že vraj tebe sa tu dajú mení myšky, však to vieš. Aha. No, a je taká myška, že ona je, že tam je hubička na nej. Ja viem to, poznám. To sa dá stiahnuť CFčková. Alebo že diamantový meč z Minecraftu, no. Ja viem to. Ja som už na 9, ale aj tak ho nedám. 9. Bude silný. 9. Aké level? 395. To nie je levely. Ja som bol 100, dal som 150. Ideme vyskúšať za auto na Erika. Ne! Iba to zo strany. Ja tam dám. Ej! Tam dám obyček. Ja som není. David je im taký čaj. On ide iba nie do jednotiek, ale do dvojok. Takže si hodina prešla. Na jednoho protivníka môžete utočiť. Už na to idem dať. 305 válečníka. Toho dám jak nič, pozerajte. Ja. Nie dole. Vidíte? Ako, to je úbohosť. Ten mi uberal. Ale ubral si niečo. Nič mi neubral. Inak, mohli by sme sa prekliknúť do jednej inej hry. David ju určite pozná. Na 100%, ty si začal preklikať, keď sa mi to načíta. Veď, to môžeme na druhom videi, nie? Ne, potom po tomto videu ideme natáčať The Forest. Vieš, čo to už je, nie? Si to vidieť, sme to raz natáčali. To už aj hral.
Yes! Ja, a však u mňa si to hral. Toto som myslel. Som myslel, že... The Forest si hral u mňa, nie? Ale ja doma už hrám, čiže ho mám na Steam. Na Steam ho máš. The Forest. Nie Team Fortress. Aha, The Forest, aj to poznám. To je tá hororovka, čo tam zabiješ tie kanibal, čo sme vtedy boli s tým Šimonom v tej jaskyni, pamätáš si to? Čo vy ste tu drčeli GTA 5, ja som si tu natáčal. A to video som neuploadoval, pretože som na ne zabudol. Takže dáme na nesku. A Dám ho opasky, a kvalita, hlavne kvalita mikrofónu v tom videu bola takáto. Takže tak. To je bača. A dal som ho. Ó, dobre, ale málo života ti ostalo. No a čo? Tak som mu dal. Už ja to načítala asi. Počkaj, Eguj! ešte posledné ešte. Ešte dám niekoho. Koľko to už máš? Ja neviem, to tu buguje, neviem, to neukazuje. Pána Koláčka ešte máš. Robina Hooda, počkaj, vyskúšam na Robina Hooda, ešte si tu vyček. To je Robin iba. To je Robin Hood, to je Robin. Robin ide dole za chvíľu. Za chvíľu. Po 1 000 000 rokov. Ja som od... ty kmúre. Ľudia, teraz opôšte sa mi hejteri písať do komentárov, že, ale veď, za 1 000 000 rokov už svet nebude, no jasné, čo by si nechcel. Vyskúšam, či dám tohoto, ak nie, tak už ideme na good game. Ešte vyskúšam, či mu budem... A pôjdeme na tvoj level. Či mu budem dobro oberať, takže počkaj, vyskúšam, tak sa nemôžete. Do 10. Dobre oberám, a čo to je? Toto je, čo ja? Low sketch set, no. To je var. Ešte keď tam bolo napísané namiesto Ali, Fo, Alf. To je relácia. To je relácia? Seriál. A keď som bol malý, tak to bol kedysi môj obľúbený seriál. Môj obľúbený seriál, neviem, žiadny. Simpsonci. Môj obľúbený seriál The Walking Dead. Tak to má byť. Aj Simpsonci, to niekedy poznám, to je dosť dobre. No, Brian. Ľudia, pustite si, že www.nonbrain.com a uvidíte. Budete mať v popisku. Bude do popisku. Ale ak bude vypnúť počítač, tak naša vina to není. Je tento boss. Koľko on tu môže byť? Sorry, že mám vypnuté zvuky. Napravené. To je ten auto na teba. Ja som 33 zautočil na mňa 42. Tak nech sa vepchá. Práve doma musíš, jo? Alebo na odvere si ho, ale dal vyhnuto. Ale pochybne, no. Jak si? No. Pozerajte, vidíte toto Killer 12, tak toto je David, pozerajte. Ja by som to hral, aby som ho dal, jak... Tak počkajte, Ubohosť. Čo som ti urobil polku života, Ubohosť. to vôbec nehrám. Takže, neviem čo. Ja mám zlato, inak by som zautočil. Zabudol, že toto nie je privát. Bude to privát na gangstra. Neexistuje. Ja založím. Bude tam 3 miliardy zlata, 4 miliardy peňazí. Daj, zautoč na ne. Pozeraj, Dáš. pozeraj. Prvý útok. Také dočúpora. Si slabý. Si slabý, Erik. Mám málo života. Ale obyčajne by som aj uberal len Potom štvrťku. Miami, nie? Miami. Ja sme za chvíľu Hongkong. Pozeraj, že koľko mám v Hongkongu už. No sa teším. Práve pracuješ na úkolu, ale môžem kašľať vaše úkoly. To skončilo? Ešte nie. Natočenie. To je to video. No sem. Nie, daj to. Hej, daj to, verzie. Verze po splátku. A čo kameruješ? Cigánka vzor. To je to isté, ale oni tam iba nám to predali. Cigánka a Meliško, no jasné. Ale chápete to? Musíte prejsť minimálne 1 000 000 stranek, aby ste našli originál. Nejaké Counter-Strike version, remixy, bože. Vy musíte dať... Toto je dobre. Debil v škole, videl si to? Čo, to učiteľka začala po ňom vrieskať?